Krásny deň vám prajem, svet showbiznisu je opäť plný tých najaktuálnejších informácií, ktoré vám dnes s radosťou prezradím. Vitajte v Top Star. Skajka s profesionálov alias herečka Helena Krajčiová sa už o pár mesiacov stane druhýkrát mamou. 3 roky po 40-ke privedie na svet súrodenca svojej štvoročnej dcérke Anike. O Tomášovi Bezdedovi je známe, že je nielen výborný spevák a hudobník, ale aj vášnivý športovec. Popri ľadovom hokeji pravidelne dostáva ponuky aj na rôzne adrenalínové zábavky. Fanúšikov show Československo má talent prekvapí nečakaná zmena. Neuveríte, kto nahradí Juniora a Marcela? O novej moderátorskej dvojici sa dočítate na našom showbizovom webe topstar.sk. Andrejovi Sekerovi manželstvo prospieva. Nie len, že po boku krásnej polovičky opeknel, ale darí sa mu aj v kariére. Je kapitánom hokejovej reprezentácie na blížiacich sa majstrovstvách sveta. Zoberie auto, naloží bicykel a na pár týždňov zmizne k moru. Sexy herec Milo Kráľ si v lete dopraje dávku vitamínu D a slanej vody. Samozrejme, ak mu to práca dovolí. Leto je už tu a spolu s ním aj príjemné teplé večery, ktoré lákajú na posedenie v kaviarniach či baroch. Na tom by nebolo nič zlé, keby pitiu alkoholu neprepadávalo stále viac mladých ľudí. Reper Kali im svojou abstinenciou chce ísť príkladom. K našim susedom zavítal najznámejší živý Ken Rodrigo Alves. V Prahe podstúpi ďalšiu plastiku. Čo si dá vylepšiť tentokrát, to sa už dočítate na našom showbizovom webe topstar.sk. Vedeli ste o tom, že hudobník Pavel Hamel, keď nedrží v ruke gitaru, maľuje? Vystavoval už dokonca v zahraničí a domov si za svoje diela na plátne doniesol aj ceny. Už po krátkej pauze vám ukážeme, ktorý známy Oscarový herec sa usiluje aj o divadelné ceny Tony a z nového štýlu speváka Adama Ďuricu odpadnete. V celkom netradičnej úlohe sa predstaví Adam Ďurica. Mandolínu či iba spolu vystriedajú ľudovky. Adam bude hosťom v relácii Všetko, čo mám rád a práve ľudovky krásne zaspieval. Tu je malá ochutnávka. Má doma dvoch filmových Oscarov a teraz sa uchádza aj o toho divadelného. Denzel Washington má nomináciu na ocenenie Tony za najlepšieho herca na Broadway.